nebezpečné nehody ovplyvňujú plynulosť prevádzky, znehodnocujú výsledky práce všetkých železničiarov a spôsobujú újmu na zdraví cestujúcej verejnosti aj samotných pracovníkov Československých štátnych dráh. Počet dopravných nehôd v poslednom období na železnici rastie. Okrem technických porúch na pojazdoch, ovplyvnených nesprávnou údržbou pri periodických prehliadkách a opravách, je ťažiskom príčin tzv. Ľudský činiteľ. K prechodu návestia 101, hlavných návestidiel, dochádza z mnohých príčin. Nehodu T3A zapríčinuje spravidla nepozornosť, ktorá má mnoho spoločného. Statistika nemilosrdne hovorí, že najmä rušňovodiči vo veku od 25 do 30 rokov, ktorí sú vo funkcii rušňovodičov zaradení zhruba 10 rokov, majú najväčší podiel na železničných nehodách. Prechod návestia 100 máva veľmi tragické následky. Ale pozrime sa na iný prípad, keď pozornosť rušňovodiča i pomocníka odpútala od sledovania návestných znakov technická porucha na hnacom vozidle. Je pochopiteľné, že rušňovodič nechcel dopustiť oneskorenie vlaku alebo dokonca spôsobiť neschopnosť rušňa a preto sa snažil za chodu odstrániť poruchu. Rušňová čata však v snahe odstrániť poruchu zabudla na najzákladnejšiu povinnosť, ktorú má pri jazde, na sledovanie návestných znakov. Dôsledky tejto snahy však patria do čiernej kroniky. K zbytočným nehodám dochádza aj vtedy, ak sa zabudne na to, že rýchlik má zastaviť v určených staniciach. Napriek častému varovaniu nemajú rušňovodiči pred sebou otvorený cestovný poriadok s údajmi platnými pre ich vlak. A tak sa stalo, že rušňovodič nezastavil rýchlik v určenej stanici podľa cestovného poriadku. Táto nedbalosť spôsobila veľkú nehodu A1 medzi železničnými stanicami Milín a Příbram. Nedávno došlo k niekoľkým veľkým nehodám k zrážkam vlakov, ktoré mali za následok smrť rušňových čiat a veľké hmotné škody. A stačilo tak málo, aby k ním nedošlo. Stačilo iba splniť ustanovenie predpisu T108. U týchto vlakov rušňovodiči svojvoľne prepli voliaci prepínač vlakového zabezpečovača z polohy prevádzka do polohy postrk. Následné kontroly rýchlomerných krúžkov ukázali, že rovnakým spôsobom postupovalo mnoho ďalších rušňovodičov. Títo rušňovodiči napriek tomu, že svojvoľne prepli voliaci prepínač vlakového zabezpečovača do polohy postrk, nevenovali ďalšiemu chodu svojho vlaku zvýšenú pozornosť.
nepochopili, že vlakový zabezpečovač je ich najlepší spolupracovník a jeho vylúčenie z prevádzky má nedozerné následky. Veď únava je u rušňovodičov silnejšia, než aj tá najväčšia vôľa, hoci sa mnohí rušňovodiči domnievajú, že im sa to stať nemôže. Okrem týchto trestuhodných prípadov sa vyskytli ďalšie možnosti zneužívania vlakového zabezpečovača. A neboli to len rôzne úpravy, ktoré nahradzovali obsluhu tlačidla v bielosti. Bola to aj nesprávna manipulácia s tlačidlom v bielosti. Najvhodnejšia obsluha je iba končekmi prstov, ktoré pri únave rušňovodiča stuhnú. Vonkoncom nesprávny je návyk rušňovodičov, ktorí obsluhujú tlačidlo v bielosti hríbového tvaru dlaňou. V tomto prípade obsluhuje rušňovodič tlačidlo bdelosti aj v spánku, pri nepokojnom chode rušňa. Na železničnú dopravu sa kladú stále vyššie nároky. Zavádzanie nových technológií a nástup mladých pracovníkov vyžaduje od železničiarov poctivý prístup k práci. Bezpečnosť dopravy v značnej miere závisí od bdelosti, ostražitosti a predpisového plnenia úloh rušňových čiar.